Len jednu vec chcem ešte na začiatok povedať, že neviem, že prečo sme tu dnes, teda ja viem, lebo ma tu Janko zavolal, a neviem, že prečo ste tu vy. A prvú základnú vec, ktorú chcem urobiť, je, že skúsme naozaj to, čo sme sa modlili teraz pri tej poslednej piesni, že Ježiš je Pán, že skúsme naozaj mu dať ako keby takú slobodu teraz a plné právo, aby v nás mohol konať to, čo on chce. Viete, že my niekedy niečo vyspievame, my hovoríme, Ježiš je Pán, ale naše vnútro, možno naše kroky, možno naša rodina, možno moje prežívania, možno, ja neviem, čo v našom živote, ako keby sme si to tak pevne držali, že ja som tam Pánom. A on môže prísť ako keby len tak na okraj môjho života, ale my mu nedovolíme, aby tam vstúpil. A ja som presvedčený, že to, čo v Biblii čítame, že hľa, ja tvorím všetko nové, je aktuálne aj dnes. Ale viete, keď ja mám ako keby na sebe taký pancier, že som nepreniknutelný pre tú Božiu moc, pre jeho pôsobenie, tak kde on a ako má tvoriť niečo nové v mojom živote? Keď to ako keby sa otvorím, rozopnem sa, hej, v tom duchovnom slova zmysle, tak zrazu Boh môže vstupovať a môže ma premieňať v mojom vnútri. Mám pocit totiž, že my sme si na niektoré veci zvykli. My sme takí zvykoví ľudia, ne? Máte také veci, že ráno úplne proces, že ak sa zobudíte, že čo urobíte, hej, možno sa prežehnáte, možno klaknete k posteli, možno sa došmatráte ku kanvici, zapnete, aby ste si zaliali kávu, hej, možno si idete umyť zuby, potom si možno sadnete, alebo pripravíte raňajky, alebo ja neviem, každý máme asi také niečo svoje. Ale teraz, že keď nás niečo v tom vyruší, ja neviem, že ja som dnes prišiel do Vašca, a som potreboval kopec vecí urobiť a išiel som, zapnem elektriku a nič. Oprať som potreboval nič. Na počítači som potreboval robiť nič. Vlastne nešla elektrika, takže som sa ani nepohol. A ma to vykolajilo úplne, že a teraz čo budem robiť? Hej, že tam niekoľko hodín mám tam návštevu Jude Antoine, tam býva v tom dome, kde aj ja mám svoju izbu. A on mi hovorí, že u vás to je také normálne, že vám nejde elektrika. U nás v Malajzii to je tak. Ja som sa zasmial, že Jude, ja už si ani nepamätám, kedy tu nešla elektrika tak dlho. Hej, že to kvôli tebe, na privítanie, že si prišiel. Tak sme sa smiali. Ale chcem povedať to, že ma to vyrušilo. A teraz ja by som chcel v tom pozitívnom, aby sme sa nechali tak vyrušiť Bohom samým. Viete, že on nás niekedy tak potrebuje ako keby rozkývať, preto aby nás posunul kdesi ďalej, lebo mám pocit, že my sa niekedy tak zakempujeme v tom našom živote. A som čítal jednu knihu, v ktorej bol taký príbeh, ktorý sa volal Blue Camp 20. A to vzniklo normálne mesto v Spojených štátoch, ktoré vzniklo na rieke Blue, modrá rieka, tak sa volalo Blue Camp, pretože sa tam kempovalo a 20, pretože to bolo 20 mil od miesta, kde tí, ktorí boli pionieri a išli obsadzovať Ameriku, ktorí šli loviť, ktorí šli ťažiť zlato, tak jednoducho išli do tej prérie a oni 20 mil prešli a tam ostali. A zrazu na začiatku tam bolo nič, len kemping. Ale potom neskôr z toho vzniklo veľké mesto, lebo mnohí z tých, ktorí sa vydali na tú cestu, tak ostali tam, zakempovali. Prešli 20 mil a sa usadili a povedali, že tu je dobre, že toto je fajn miesto a začali robiť biznis, vznikla tam, ja neviem, lekáreň, obchod, krčma, hej, bar vtedy a ja neviem čo všetko. A zrazu z toho bolo veľké mesto, že ľudia, ktorí kdesi mali ísť, nedošli, zakempovali. A niekedy, ja u seba mám pocit, že v niektorých veciach my môžeme sa zakempovať. Je mi dobre. Asi všetci, ktorí sme tu, sa modlívame, čítame Bibliu, chodíme k sviatostiam, máme rádi Pána Boha, ale je to všetko? Stačí to? Keď vám to stačí, tak už nemusíte vôbec počúvať. Hej. Keď nám to stačí, to, kde sme, tak dnes večer nie sme na správnom mieste. Lebo ja verím, že naozaj to, čo on hovorí, že hľa, ja tvorím všetko nové, je dnes aktuálne. Že dnes toto slovo je pre nás, aby nás posunulo do novej úrovne možno vzťahu s ním, do nového života s ním, do novej hĺbky s ním. A minulý rok som mal 50-ku, a aj keď viem, že nevyzerám, ja tak vždy hovorím, že ja sa cítim na 38, a
Hej, to, dobre, nechcem to rozvíjať. A dostal som jeden špeciálny darček. A takí moji priatelia sa poskladali určitú sumu peňazí, o ktorej som nevedel, a povedali, že môžeš si vybrať tri veci. Že môžeš ísť na majstrovstvá hokejové, ktoré teraz boli, môžeš ísť na nejakú dovolenku, ktorú povieš a pôjdeš, alebo môžeš si urobiť kurz potápania. A ja som teraz to tak zvažoval. Tie majstrovstvá, kto vie, ak dopadnú. Príjem sklamaný. A dovolenku, to prežijem na chvíľu a jednoducho, hej, budem mať len pár fotiek a spomienku, ale potápacký kurz to mi ostane navždy. Tak som si povedal, že vyberám si potápacký kurz, kalkuloval som s tým. A naozaj som si urobil potápacký kurz a teraz som si dorobil, že už mám pokročilý potápacký kurz, takže sa môžem potápať až do 40 metrov. A keď som si robil ten rozšírený potápacký kurz, tak bolo tam potrebné, aby sme robili taký, že ponor do lode, do nejakého vraku, alebo 30,5 metr, cez 35 metrov by sme mali byť v hĺbke. A od 30 metrov v tej hĺbke začína také už nebezpečenstvo, preto potápači vždy musia ísť dvaja, lebo tam už začína byť taký euforický stav. Že človek si to nemusí ako keby uvedomiť, ale zrazu mu je tam dobre. Hej, a keď som bol 35,5, tak mi tam bolo dobre. Hej, som si povedal, že fú, že aké tu už aj prítmie, chladnejšia voda, úplne je to, ja naozaj mám rád to potápanie, že je to také, že to hlavu vypne a človek je ako keby zrazu v inej takej dimenzii, ale keď som bol tam tých 35,5, tak som si povedal, že naozaj by som tu vedel teraz ostať. Hej, potom zdravý rozum sa nejak zobudil a ma to kývlo, že teda musíme pokračovať kdesi ďalej, ale veľa potápačov tak skončilo, keď boli sami, aj naozaj to je, že eufória a zrazu vidia nejakého delfína, ktorý tam vôbec nie je a začnú plávať za delfínom a sa jednoducho utopia, lebo im vzduch dojde a je to nebezpečné. Preto musia ísť vždycky dvaja. Ale keď som sa začal potápať, samozrejme to bolo v malej hĺbke a potom to išlo ďalej, ale aj predtým som mal rád šnorchlovanie. Hej, že keď sme kdesi boli v mori, tak vždycky šnorchel som si dal okuliare a som pozeral tie rybky a naháňal a sa mi to veľmi páči. Aj dodnes sa mi to veľmi páči, ale potápanie to je ako keby taká úplne iná dimenzia. Že zrazu sa ponoríte, zrazu je tam oveľa väčšie ticho, oveľa väčší kľud a naozaj je to niečo, čo je nádherné. A ja som si uvedomil, že presne také niečo, a to je slabý odvar, to, čo teraz hovorím, je do čoho nás Boh pozýva. Viete, je to objavenie ako keby takej inej dimenzie. Je to niečo, kde my môžeme vstúpiť a kde nám bude naozaj že veľmi dobre v tom našom vnútri, lebo Boh presne vie, čo my potrebujeme. On presne vie o tebe, kde ťa potrebuje zobrať, kde ti chce dať ochutnať tej svojej vody života, aby my sme sa v nej vykúpali, aby sme sa na nej napíli, aby sme potom v jeho požehnaní mohli kráčať. Len my niekedy, ako keby sa sami ochudobňujeme o to, lebo si zažijeme možno to šnorchlovanie v tej Božej vode a si povieme, wow, to je nádherné, ja budem, jak sa povie, šnorchlista celý svoj život. Ale nikdy nevyskúšam niečo hlbšie, lebo sa uspokojím s tou 30 cm hladinou, cez ktorú ja sa pozerám. A teraz ja chcem nabúrať nás nárokom, aj seba, že kde sa nachádzame v tom celom. Chápete, o čom hovorím teraz? Že chce Boh to, aby sme šnorchlovali, alebo nás chce zobrať na tú hlbinu a ukázať nám novú dimenziu toho, čo je v nás a čo je v ňom. A preto, aby sme do toho mohli vstúpiť, my potrebujeme ako keby si to dovoliť. Potrebujeme opustiť možno tie svoje staré cesty, opustiť tie svoje staré chodníky, prestať rozmýšľať nejak pribrzdene, že toto je všetko, čo s Bohom môžem zažiť. To je všetko, čo mi On ponúka. Viete, to sú klamstvá. My sme potom ochudobnení, lebo Boh tvorí nové veci neustále. My nevieme to ako keby dobehnúť, že už mám všetko teraz. Aj keby som celý život bežal a nasával to, čo on mi dáva, čo mi ponúka, ešte stále to nebude všetko, lebo on stále je v procese toho, že on tvorí nové veci. Chápete? A my ako keby si sadneme a celý ten Boží svet, to čo on robí, čo ponúka, ide ďalej, ale ja ostávam sedieť. A si možno čvachtám tie svoje nožičky v nejakom lavoríku a poviem si, že jak mi je dobre. Jeden môj priateľ, oni robili taký kurz a bol to kurz o poznaní, kurz Dávid sa to volalo a bolo to o poznaní seba, svojho potenciálu, svojho obdarovania, ale bolo to aj také, že chceli posunúť ľudí v modlitbe. A oni v tom kurze
mali jeden čas, kedy to bolo niekoľko dňový, myslím, že 30-dňový kurz. Cez internet to robili ľudia z viacerých krajín, tam boli zapojení, ale keď mali taký čas, že o modlitbe, tak ľuďom povedali, že v tieto dni teraz sa nemodlite. A ľudia normálne boli takí vyrušení. Hej? Oni keď mi to hovorili, a teraz ja som si to len predstavil, že teraz nebudem sa modliť. Hej, týždeň. Normálne by som bol nespokojný, že jak to sa nemôže modliť? Jak teraz akože, čo nemám vôbec rozprávať s Bohom? Nemám čítať Bibliu, nemám sa pomodliť pre VR? Že ja hovorím, ja by som to ani nevedel. A on hovorí, a presne to je to, že my niekedy máme tak ako zažité tie svoje trendy, tie svoje kolaje vychodené, že keď nám ich niekto chce narušiť, tak my normálne sa spierame kdesi v našom vnútri. A teraz nehovorím, že to máme robiť, ale len to chcem poukázať, že my sme niekedy tak priviazaní k tej svojej tradícii, k tomu svojmu, že tu musí byť tá šálka kávy a ten hrniec musí byť tam odložený a moja kefka musí byť na tom mieste a poznáte tie svoje, že niekto mi to posunul o 4 cm. Alebo niečo sa tu niekde zmenilo. A zrazu sme vyvedení z miery. Ale v tom, ako keby my potrebujeme mať takú slobodu. Boh chce tú slobodu pre nás, pre naše vnútro, aby nás mohol pohnúť. A toto je to, čo potrebujeme ako keby tak neustále mohol hovoriť, že Bože, ja naozaj som v takej dynamike toho, čo ty robíš. Dokážeme to urobiť? A aj keď ste mladší, aj starší, tá dynamika nekončí. On presne vie, kde sme a čo potrebujeme. On presne vie o tebe, kde si a čo potrebuješ. Kde nás chce zobrať. Kde máme byť o pár dní, o mesiac, o pár rokov. On to vie. On nás pozná. Prosím, len skúsme, ako to, čo chcem urobiť na začiatku, je ako keby nás pozvať do toho, že majme takú tú slobodu. Že Bože, ja to naozaj chcem. Chcem sa nechať priviesť tam, kde to ty chceš. Vieme to urobiť? Skúsme to teraz urobiť. Že poďme mu naozaj si pánom, Ježiš. Nechcem ja vládnuť v mojom živote. Nechcem ja mať tú úzdu, ten volant vo svojich rukách. Ale ti to dávam. A to je presne ten risk viery, ktorý možno potrebujeme urobiť. Že, tak zmeň, Bože, tie veci v mojom živote. Tak ma vykolej, tak ma trošku ako keby zomel. Posuň ma, vytrhni ma z toho stereotypu. Pane, ja viem, že ty si tu a že počuješ teraz. Ty nás poznáš. Presne vieš, kde máme to svoje kreslo také vysedené. Presne vieš, kde sa nachádzame vo vzťahu s tebou. Veľmi ťa prosím, aby si nás zobral hlbšie, bližšie k tebe. Aby sa nás zobral hlbšie do seba. Aby sme viac chápali tú skutočnosť tvojho prebývania v nás a nás v tebe. Daj nám ochutnať z tej hĺbky, kde nás pozývaš. V žalme čítame, že skúste a presvedčte sa, aký dobrý je Pán. My to chceme skúsiť, Pane, a presvedčiť sa o Tvojej dobrote, o Tvojej láske v našom vnútri. Amen. Uveriť znamená vydať sa na cestu. Pápež František povedal, že ak niekto začne kráčať, už je učeníkom. Ak zostaneš nehybným, prehral si. Pustiť sa kráčať, to je najväčšou radosťou učeníka, byť na ceste. A ja verím, že my sme pozvaní do tej cesty ako keby neustále vstupovať. My potrebujeme byť ako keby neustále putníkmi. Ja som toho roku bol takým putníkom, som mal takú túžbu prejsť z Lisabonu do Compostely. Hej, dlho som o tom snívala a mi jedna sestra z jedného spoločenstva v Bratislave povedala, že vieš, keď máš 50-ku, že to je celý jubilejný rok.
že ty máš jubilejný rok teraz. Tak som si povedal, že takže to by som možno toho roku mal zvládnuť, alebo vyrobiť si čas. Som si normálne zobral voľno, dovolilo sa mi to, všetko sa to ako keby podarilo. A vyšiel som z Lisabonu a prešiel som 5 dní a odišlo mi koleno, hej. Po 150 kilometroch som nevládal ísť ďalej, idem teraz o pár týždňov na operáciu. Ale to nie je také podstatné, ale došiel som do Fatimy. Hej, a to bolo aj jedna z... Nedošiel som do Compostely, kde som chcel, ale nikdy som nebol vo Fatime a som si povedal, že to je nádhera, že teraz vlastne tu môžem byť 5-6 dní úplne tak spokojne. Ja som si to tam užil. Bolo to naozaj také dobre, ale viete čo, tých niekoľko dní, ktoré som putoval, tak som si to užíval. Bolo to naozaj niečo, čo bolo krásne. Že nikdy som nevedel, kde budem spať, kde budem jesť, koho stretnem. Bolo to naozaj také, že som bol ako keby taký slobodný vo svojom vnútri. Mal som vypnutý telefón úplne, s nikým som nerozprával. Krásne to bolo. Naozaj ako, a som si uvedomil, že to putovanie je v tom také nádherné, lebo vtedy sme odkázaní na Boha, jeho starostlivosť, jeho dobrotu, jeho priazenia a užil som si to. Jeden učenec Vasilij Vasilievič Nalimov, ktorý prežil 18 rokov v Gulagu, napísal, že existujú tri druhy osvietenia. Tri oslobodzujúce príklony k pravde a každý z nich je spojený s iným citoslovcom. A on hovorí, že aha, to je keď rozumom pochopím jadro zložitého problému. Druhé je, že keď v posvetnom úžase zmlknem pred vznešeným tajomstvom. A tretie je, že haha, keď pochopím vtip. Ale teraz ja iba sa chcem opýtať, že kedy naposledy ste urobili také, že aha, a zrazu nám to došlo. Že nám docvaklo niečo, a teraz nehovorím niečo, ja neviem, zo sveta, ale v duchovnom živote, že aha. A teraz, viete, podľa mňa ešte viac by malo byť toho, že lebo Boh je každý deň pri nás, tvorí nové veci, a keď sme my duchovne disponibilní, preto, aby Duch Svätý nám zjavoval tie veci a konal v nás, tak každý deň podľa mňa, my ako kresťania, ako duchovní ľudia, aby sme mali urobiť to, že a zrazu nám znova ako keby posunie sa ten náš duchovný život bližšie k Bohu a môžeme to uchopiť. A chcem teraz chvíľku to ako keby preniesť do vzťahu k sebe nám, k sebe samým, do takej hĺbky. A aby sme možno ako keby tak chytali to aj aha, aj to o. Hej, že aby sme jednoducho možno pochopili niektoré veci. Keď začala vojna na Ukrajine, tak sa tak zomleli veci, že na štvrtý deň som bol v Michalovciach a v Sobranciach a prežil som tam skoro 100 dní, až do júna. Boli to tie najhoršie časy, kedy sme tam zažívali príliv tých odidencov, utečencov. Bol som dvakrát na Ukrajine, raz až v Dnipre, kde sme zažili sirény, kde som bol v nemocnici na Áre, kde operovali tých vojakov z frontu, kde ich dovážali. A bol to celý ten čas, to bolo naozaj veľmi náročné. Asi som v živote nezažil taký náročný čas. A prvé asi 2-3 týždne sme pracovali, že od rána, od 6, od 5 niekedy, do večera, do 10, do 11, potom ešte porady sme mali, spávali sme 4-5 hodín a bol som naozaj unavený, ale ešte som nebol taký unavený. Ale nie len, že fyzicky, ale aj psychicky, aj emočne, aj duševne, všelijak. Naozaj som bol veľmi unavený a medzi tým, už keď sa to trošku potom tak skľudnilo, tak prišla, tam slúžili tam psychológovia pre tých ľudí a raz sme boli na jednej večeri, s niekým sme sa lúčili, odchádzal a ona mi hovorí, že a už máš plán, že keď to tu skončí, že ak sa vrátiš do normálu? Ona pracuje v Anglicku, prvýkrát sme sa stretli a sme sa tak rozprávali naozaj hĺbšie a ja hovorím, že ne, že nikdy som o tom nerozmýšľal. No začni rozmýšľať, jak sa chceš vrátiť do normálu? Jak prejdeš z toho, kde si teraz a začneš ako keby iný život? Že tu si na to zvykol. Hej, a ja som normálne bol ako keby, lebo ona mi hovorí potom, že vie, že tu sa môžu ukázať rôzne choroby. Hocičo, ako vy ste taký unavený, že to je brutálne. A naozaj potom niektorí ľudia z týmu, s ktorými sme tam boli taký dlhý čas, tak boli normálne, že žlčník odišiel
chlapcovi, ktorý mladší ako ja, bol naozaj na pokraji života a ja neviem čo, že viacerí ako boli tak. A ja som ostal taký vystrašený a potom som sa jednej kamošky pýtal, že počuj, že čo by mi pomohlo, aby som ako keby to tak rozchodil. Aby som naozaj, že nebol nejaký z toho frustrovaný, unavený, zničený alebo deformovaný nejak. A ona mi dala takú jednu radu, že buď sám so sebou. Buď sám so sebou. A ja som o tom začal veľa rozmýšľať. Že teraz, buď sám so sebou. Viete, že my niekedy mám pocit, že z toho utekáme. Byť sám so sebou. Koľko dnes ste mali minút takých, že naozaj ste stretli seba? Že ste ako keby počúvali svoje prežívanie. Že sme nepočúvali hudbu, neboli sme v kontakte s ničím iným, ale že sme teraz ako keby boli sami so sebou. Že ja počúvam Jána Buca. A teraz som sám so sebou. A teraz viem prehodnotiť to, že čo sa vo mne deje. A mne vtedy to veľmi pomohlo. Hej, že ja som potom išiel sám na jednu takú dovolenku. Nikdy som dovtedy nebol sám, vždy som bol s ľuďmi. Pre mňa to bola najlepšia dovolenka, lebo som si dovolil byť sám so sebou. Nič som nemusel robiť, len som robil to, čo som ja chcel. Veľa som sa modlil potom postupne, veľa som čítal postupne, do začiatku som nevládal, veľa som len sedel a pozeral na slnko a nechal sa vyhrievať a bolo mi veľmi dobre. A to bol pre mňa kľúčový moment, ale ja odvtedy, ako keby som chápal to, že to moje bytie, to moje ja, je dôležité pre môj život a preto, aby som sa hýbal. A teraz, viete, ja potrebujem vstúpiť v tom do hĺbky svojho bytia. A teraz, to, čo žijeme dnes, to, kde sme, na tomto mieste, my, ako keby sme tu prišli v istom nastavení. A teraz možno poviem, čo je také ťažšie pre nás? My sme prišli s istou maskou. Kresťanskou maskou. My tu máme, lebo sme kresťania, sa nejak musíme tváriť. Nejak musíme ukázať možno navonok to naše kresťanstvo a my niekedy sme ako keby taký disponovaní a to je také naše ja, ktoré je, ako keby, že ho chceme ukázať pred svetom. Volá sa to, že moje ideálne ja. Hej, ja chcem teraz, aby ste ma mali radi. Hej, to je prirodzené vo mne. Mne je to v princípe ako, že, prepáčte, nie až také dôležité, či ma budete mať radi. Pre mňa je dôležité, že Boh ma má rád. Hej, toto je pre mňa dôležité, ale niekedy my sa správame podvedome, že ja chcem vyhovieť ľuďom, ja chcem, aby ľudia mi tlieskali, ja chcem, aby ľudia ma neohovárali, ja chcem, aby ľudia nehovorili o mne poza chrbát, že aký som. Ne? Máme to tak v sebe. A zrazu my si vytvoríme nejaký systém svojho správania, systém svojho kráčania v živote a my prezentujeme to naše ideálne ja. Ale viete čo? To nie sme my. To je naša maska. My v robote sa správame tak, aby tí ľudia boli OK s nami. V škole sa správame tak, aby nám možno spolužiaci, ako že by sme zapadli. Keď idem večer na pivo, tak zrazu sa tam správam podľa tej kultúry, ktorá tam je. Keď prídem, ja neviem, tam, tak sa správam podľa toho. A zrazu to moje ideálne ja, ako keby sa menilo, mením si masku za masku a neviem vlastne, kto ja som. My nevieme, kto sme. A potom žijeme, ako keby taký fiktívny život. Rozumiete mi, čo hovorím teraz? Je dôležité, aby sme to ako keby tak pustili do seba, že to tak môže byť. Že pre mňa to je veľmi jasné, že ja to tak mám. Ale ja nechcem žiť nejaký svoje ideálne ja, ktoré hrajem. Že ja sa nechcem na nič hrať. A ja to potrebujem odhaliť. A preto potrebujem ísť do hĺbiny seba a zrazu objavovať to, že čo tam je. Lebo vo mne je teraz reálne ja. To, čo ja teraz prežívam. Naozaj hlboko. Čo možno vám nechcem povedať. To, čo sa vo mne deje. Jaké sú vo mne emócie. Jaké prežívanie z dnešného dňa. Čo ma nadchlo. Čo ma možno zabolelo. Z čoho som smutný. Kde možno ľudia sa nesprávali tak, jak by som potreboval. A zrazu, ja keď to pustím do seba, už sa na nič nehrám, ale ja stretnem seba a zrazu vidím to svoje reálne ja. Rozumiete? Máte to reálne ja, ale ja keď prejdem okolo seba každý deň a sa nestretnem seba samého, tak jednoducho, jak môžem s tým hýbať? Jak môžem ako keby vstupovať do tej hĺbiny môjho bytia a opravovať, alebo nechať Boha, aby opravoval to moje vnútro? Čiže máme individuálne ja, to sú tie naše masky, máme to svoje reálne ja, ktorého sa niekedy bojíme, ktoré je hlboko v nás,
Ale viete čo? To, čo je najdôležitejšie v tom celom, ešte je tam to originálne ja. A to je to, jak nás Boh stvoril. Jak teba Boh stvoril. To moje reálne ja reagovalo počas celých tých 50 rokov môjho života na rôzne vstupy. Na to, jak ma vychovávali, keď som bol malý. Na to, jak sa mi vysmievali spolužiaci. Na to, jak, ja neviem, ma učiteľ nepravom napadol, alebo nenapadol, ale hej, posúdil, zavolal ma k riaditeľovi za to, čo som neurobil, deformovalo to moje ja. Keď ja neviem, som urobil nejakú chybu a sa mi ľudia vysmiali, deformovalo to moje ja. A toto je moje reálne ja, ale Boh to tam nechcel. Boh nechcel, aby ja som bol zranený, Boh nechcel, aby ja som prežíval toľko smútku, Boh nechcel, aby som zažíval toľko bolesti. On s tým samozrejme pracuje, ale to moje originálne ja... Pardon. To moje originálne ja je také, že ho, jak ho Boh stvoril na svoj obraz. A to je v nás. Len keď vstúpime do hĺbky našho bytia, ja to tam zrazu môžem ako keby začať prežívať tie záblesky toho svetla. Tu ako keby niečo, že vo mne je niečo viac, ako som doteraz vnímal, ako som doteraz kápal. Vy beriete to, že sme stvorení na obraz Boha? A cítite, že sme deformovaní? A ja s tým mojim reálnym ja, ktoré je, prepáčte, dokaličené tým životom, poznačené, ja prichádzam pred Boha a hovorím, Bože, ja by som chcel žiť to, do čoho ty ma pozývaš. Jak si ma stvoril. So všetkými obdarovaniami, so všetkými talentami, so všetkým tvojim požehnaním, s nádherou, ktorú ja môžem vnímať, s láskou, ktorú môžem prežívať, s láskou k sebe, lebo som stvorený na tvoj obraz. A to je tá moja hlbina. A ja potrebujem vstúpiť do seba a objaviť tú nádheru. Viete, máte to v sebe. Máte to v sebe. A možno veľakrát sme v živote počuli, že sme nemehla, že nič sme nedokončili, nič sme nedosiahli, nič nevieme, na nič nemáme, všetko sa nám rúti a v našich hlavách to je ešte horšie. A to je klamstvo. Boh nestvoril nemehla. Boh nás pozval do života ako svojich synov a svoje dcery. A ja toto potrebujem objaviť, ja to potrebujem ako keby žiť, lebo potom žijem ako sirota. Potom moja identita toho, kto som, nie je od toho, že ja som Boží syn a som dobre stvorený a on to nádherne vo mne urobil a je to dobre, ale moja identita toho, jak sa na seba pozerám, je od toho, že čo o mne ľudia povedia. Nie? A keď hovoria o mne dobre, tak ja rastiem. Že to bolo skvelé. A to je klamstvo, lebo to ľudia povedali. Alebo identita niekoho je o tom, že aké má bohatstvo. Hej, zastaví na parádnom aute a teraz vyjde a si myslia, že všetci musia sadnúť na zánok, lebo to je jeho identita, že je bohatý. Alebo niektorí majú identitu podľa toho, že čo robia. Stanú sa nejakými riaditeľmi a zrazu, hej, veď vieme, že čo ani sa nedá urobiť do ich života, hej. Je to potom zrazu, ako keby si sa človek zmenil. Lebo zde si sa dostal a zrazu to jeho identitu zmenilo. A to je sirotské. To je otrocké. Keď moja identita je na základe toho, čo o mne ľudia povedia, čo si o mne myslia, čo mám, alebo čo robím. To je blbosť. Ja môžem robiť nič. Iba milovať Boha. Byť pred jeho tvárou a plniť jeho vôľu. Viete, tí, ktorí sú zavretí, ako mnísi kdesi, alebo mníšky, ktoré nevychádzajú von, len sa modlia, to je presne to. Oni to nehľadajú. Ich identita je v tom, čo si Boh o nich myslí. A Boh si o nich myslí to najlepšie, lebo vidí tú zamilovanosť, ktorú oni majú. Že dali všetko za jeho všetko. Cez leto sme točili, možno si niektorí videli takú reláciu na dvojke, to ide STVčke, Odhodlaný putovať. Mám na starosti tú reláciu a sme predstavovali najprv slovenské putnické miesta, potom české, maďarské, poľské a teraz sme točili takú od zajtra. Zajtra bude v premiére tá nová časť, ďalšia séria, štvrtá a v Taliansku sme to robili. A sme tam boli skoro 2 týždne a mali sme také 2 dni voľno a ja som 2 dni ostal v Assisi sám. Celý ten tím sa rozdelil na 2 miesta a ja som ostal v Assisi. A som tam sedel jeden deň, pol dňa pri Františkovom hrobe a som si teraz uvedomoval celý ten jeho príbeh.
Hej, že jak on dal všetko za jeho všetko, jak sa zdal všetkého. Viete, že on nepotreboval teraz nejak vyzerať, ale on nechal ako keby Boha pretaviť svoje vnútro. A kde si som čítal o ňom, že až vtedy, keď poboskal malomocného, tak začal chápať veľkosť lásky. Že až dovtedy, ako keby mal taký odpor, ale keď to pretlačil a poboskal toho človeka, tak začal chápať naozaj lásku. Že objavil to v sebe, čo tam bolo. Lebo Ježiš urobil to isté, on sa dotkol malomocného. Ježiš sa nás dotýka. Ježiš nás miluje, takých, akí sme. A zrazu, keď toto presvitne do toho nášho bytia, tak ja zrazu môžem pochopiť, že aha, presne ten moment, rozumiete? Aha, že Boh ma takto miluje, to moje ja. A zrazu mne je lepšie. Boh chce, aby sme sa mali lepšie v našom vnútri. My nemáme byť pod tými tlakmi, nemáme na seba tak negatívne pozerať, nemáme negatívne pozerať na iných ľudí, lebo zrazu nám to dojde, že aj tí iní ľudia majú to svoje reálne ja, ktoré je zničené tým životom a diablom a inými ľuďmi a sebou samými. Ale kde si v nich je to originálne ja, ktoré je nádherné, lebo v ňom je obraz Boha vtlačený. Chápete? A ja keď do toho vstúpim, do tej hĺbky môjho poznávania, tak zrazu ja som z toho ako keby taký šokovaný, čo v nás je. Je oveľa viac v nás, jak si to vieme predstaviť, jak vieme snívať. Viete, tá nádhera, ten potenciál Božieho života v nás je niečo, čo tento svet potrebuje, lebo cez to prichádza osvieženie. Ježiš raz stal v kostole, v chráme, v synagóge, v chráme a zvolal, on sa tak postavil, asi tam ľudia všade boli okolo a začal hovoriť, že halo, ak je niekto z vás smedný, nech príde ku mne a nech pije. A z jeho vnútra potečú prúdy živej vody. A možno niektorí ľudia by sa teraz pozerali, čo máme z teba piť? Jak máme z teba piť? Ale on to myslel v tom duchovnom slova zmysle. A podľa mňa dnes Ježiš to isté hovorí. Aj dnes sa môžeme z neho napiť. Aj dnes nás pozýva. Haló, krásny večer vám. Som tu k dispozícii. Ak je niekto smetný, nech príde ku mňa a nech pije. A z jeho vnútra potečú prúdy živej vody. Nie je to len o tom, že ja sa napijem, ale zo mňa potom, viete, to nemusím potom vytláčať zo seba nejakým spôsobom. Zo mňa to bude prirodzene prúdiť, lebo ja do seba budem prijímať ten život, tú vodu života, jeho požehnanie, jeho milosť. Zrazu to do mňa príde, lebo ja sa napijem, lebo viem, že toto mi on ponúka, moje vnútro je kompatibilné s ním, lebo Duch Svätý to spôsobuje. To zapadá do seba, že on nás vie dostať práve do tej pozícii, že budeme piť, lebo toho hovoril o duchu, ktorý je jednoducho v nás, my sme chrámom ducha a zrazu to jednoducho ja sa napijem a ja kde prídem, tak tá autorita môjho života, ten potenciál, to požehnanie bude prúdiť. Chápete, čo hovorím? Nie je to o mojom výtlaku, nie je to o mojom bicepse. Je to o tom, že nakoľko ja nechám Boha, aby to moje originálne ja vyslobodil z toho, s čím je ako keby také zašpinené, možno zničené, možno zatlačené. Čiže chcem nás pozvať, toto je tá časť, kde nás chcem pozvať, že poďme do seba. Nebojte sa byť sami so sebou. Skúste to možno ešte dnes večer alebo zajtra. Nič neurobte, nič nerobte. Vypnite všetko možné, čo máte okolo seba, čo by z vás mohlo rušiť a stretnite seba. Jak sa máš? Opýtajte sa seba samých. Jak sa máš? A teraz viete, my tak si odpovedáme, keď sa stretneme. Jak sa máš? Dobre. Nie klasická odpoveď. Dobre a za tým je od toho, že úplne som zúfalý, až po to, že je mi fajn, že je to naozaj nádherné. Že môžeš si vybrať. Vlastne, keď mi niekto povie, že dobre, tak ja si vyberám podľa toho, jak ten človek sa usmieva, čo má v očiach, jak vyzerá. Keby som v duchu videl, tak by som to možno vedel povedať. Viete, jak sa proroci pýtajú, že povedz mi, jak sa mám. Prorokov, keď niekto stretne, že povedz mi, jak sa mám. Hej. A presne my niekedy sa tak potrebujeme opýtať sami. Že, jak sa mám? Jak naozaj sa mám? Bez toho, aby som niečo hral. Pozývam vás, poďte hĺbšie do seba. Objavíte nádheru. Nádheru. A budeme z toho dotknutí, unesení. Keď sa do toho ponoríme, tak zrazu to je niečo úplne iné. Druhá vec, čo ešte chcem povedať, je to, že my sme pozvaní do toho, aby sme išli hĺbšie aj v tej našej skúsenosti s Bohom.
Viera, to je účasť na Božom myslení. Je to, ako by do prirodzených duševných schopností bol vložený nadprirodzený rozum, ktorý nás uschopňuje zmýšľať ako Boh. My keď prichádzame k Bohu, tak zrazu my naozaj môžeme byť ako keby dotknutí absolútnym prijatím, ktoré On nám ponúka. Ja viem, že my vieme, že Boh je náš Otec. My to máme tu. To je naše, to, že sme to v rozume objavili kedysi, sme urobili, Boh je môj Otec. Ale neurobili sme to ešte, či urobili sme, že aha, Boh je môj Otec, ale neurobili sme, že On sa stará. To je úplne nádherný život, lebo ja mám najlepšieho Otca. Aj vy. Každý. A teraz, máme to uchopené? Dokážeme žiť z toho? A ľahká len otázka, na ktorú si dáš odpoveď a môže ti ukázať, že či to máš v sebe. Máš niekedy strach z Boha? Bojíme sa Boha? Ja som sa môjho otca niekedy bál. Pozemského. Bol to najlepší otec, akého som mohol mať, ale niekedy som sa ho bál. Ale nebolo to vtedy, že keď on mal zlú náladu, alebo keď on niečo prežíval, ale keď som ja niečo urobil. Keď som niečo urobil, tak som sa ho bál. Lebo vtedy prišiel trest. A niekedy môže byť, že my ako keby sme toto preniesli aj vo vzťahu k Bohu. Že ja sa ho bojím, lebo môže niekedy prísť trest. A on nás tak miluje, že dal svojho jednorodeného syna za nás. On je spravodlivý, ale je láska. On je milosrdenstvo. A ja keď, viete, prejdem z toho, že do toho, že tak nám sa uľaví. Boh nestriehne na to, že kedy urobíme chybu. Boh, keď urobíme chybu, tak je smutný z toho, lebo sme si ublížili, lebo tými našimi hriechmi a chybami si len ublížujeme. Viete, a on s tým počíta, že my taký budeme. Bol svätý Peter ideálny človek na to, kde ho Ježiš pozval? Bol ideálny človek. Viete prečo? Práve preto, že nebol ideálny človek. V tom bolo to jeho nádherné ideálne. A ja keď sa tu pozerám na nás, tak my všetci sme v tom ideálni ľudia. Lebo nie sme ideálni. A Boh to vie. Tak, jak to Ježiš vedel aj o Petrovi, aj o Judášovi, aj o celej tej partii, ktorú si zavolal, tak presne vie o nás. A to, čo nám hovorí len, je, že nás miluje. Že je tu kvôli nám. Že s nami počíta. Že s tebou počíta. Viete, ja keď sa ponorím do tej hĺbky jeho bytia, tak zrazu ako keby... Keď som rozmýšľal o tom potápaní, že ten euforický stav tam môže prísť niekedy, tak ja mám niekedy taký euforický stav v tom, keď naozaj v takej hlbine stretnem Boha. Nechce sa mi odísť z toho. A nemám vtedy rád to, že čas plynie. Chcel by som vtedy, aby ten čas ostal stáť. A aby som sa nemusel pohnúť. Aby som nestratil tú jeho prítomnosť. Aby som nestratil ten jeho dotyk. Aby som nestratil tú jeho lásku, aby to neodišlo. Lebo viem, že to ma absolútne buduje, že to ma pretvára. Tá jeho prítomnosť, keď ju stretnem úplne v hĺbke svojho bytia, tak to sú kľúčové momenty. A viete, čo najlepšie na tom je? Že on je k dispozícii stále. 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 Len my sme niekedy, a tí, ktorí ako keby sme nešli do tej hĺbiny, my niekedy, a ja sa tak cítim niekedy tiež, prepáčte, ja chcem byť v tom úprimný, ja niekedy neviem sa modliť ten breviár. Hej, už som toľko rokov kňazom a vždy mi myšlienky idú kade-tade. Ja viem, že s tým máte tiež problém. Že vám odídu myšlienky. A ja neviem, čo všetko. Nechcel by som sa tak modliť. Vždy sa to učím a vždy začínam, že dnes to už bude lepšie, jak to bolo včera. Hej, a jednoducho skúšam to, idem ďalej. Ale ja to, čo chcem, je vstupovať naozaj do toho jeho objatia a učiť sa to také zmýšľanie, to veľké prijatie, to, že tam neprichádzam na súd, neprichádzam na trestnú stolicu, lavicu. Ja prichádzam do objatia. Ježiš tak vykreslil milosrdného Otca,
ku ktorému sa vrátil ten syn špinavý od prasia, da neviem od čoho všetkého. A otec mu nehovorí, vieš čo, si taký zasmradený, že keď vstúpiš do domu, tak týždeň budeme vetrať. Vieš čo, daj si najprv sprchu a poriadne dlhu a daj si tam poriadne fačko a sa tam poriadne vyvalaj a potom sa môžeme začať rozprávať. On ho objíma, dáva mu nové šaty, novú obuv, prsteň, možno ešte tam mal hnoj od tých prasiat a jednoducho on ho berie takého, presne aký prišiel. A hovorí, party dnes urobíme, lebo sa vrátil tento môj syn. Prečo Ježiš hovorí takto o svojom otcovi? Či je taký? Lebo nám chcel ukázať, že halo, ľudia, zobuďte sa. Boh je láska. Boh je absolútna láska. Boh je absolútne prijatie. Ježiš prišiel práve kvôli hriešnikom. On prišiel kvôli chorým. Kvôli nám. Preto je to aj dnes večer. Aby sme znova mohli prežiť novú slobodu toho nášho bytia. A v tom mohli kráčať. A Duch Svätý spôsobuje tú našu kompatibilitu s Bohom. Preto sme chrámom Ducha. Keď Duch je aktívny v nás, tak on spôsobuje to, že to Božie požehnanie, to Božie prúdenie, tá jeho láska, tá milosť, to milosrdenstvo, všetko, čo on nám ponúka, v nás ako keby tak zobúdzalo. Nás to pretvára. Viete, a keď vstúpime, a chcem poslednú vec povedať, že keď vstúpime do toho ako keby bytia, hĺbky s Bohom, tak a ovocie toho bude obrovský pokoj. Obrovský pokoj. V jednom žalme v 145. sa píše, že blízky je Pán všetkým, čo ho vzývajú. Všetkým, čo ho vzývajú úprimne. Ďalší žalm 40. je, že čakal na Pána a on sa sklonil ku mne. O nič nebuďte ustarostení, ale so všetkou modlitbou, prosbou a so vzdávaním vďaky prednášajte svoje žiadosti Bohu. A Boží pokoj, ktorý prevyšuje každú chápavosť, uchráni vaše srdcia a vaše mysle v Kristovi Ježišovi. Že ten Boží pokoj, keď vstúpime do tej hĺbky, tak naozaj je to niečo, čo nás prenikne a zrazu si povieme, že veľa vecí z toho, čo nás v živote kvári, čo je ako keby ťažkosťou pre nás, sú blbosti. Viete, už veľakrát som sa tak zasmial sám na sebe, že som niesol niečo, bojoval som, ja neviem, o niečo a potom som sa nadýchol tej Božej prítomnosti, pozrel som sa z jeho perspektívy na to a naozaj som sa zasmial. A som si povedal, že to bolo len klamstvo od nepriateľa, ktorý ma chcel odviesť od toho, čo je dobré, čo je správne. Že a nech dnes, ako keby, poďme, ešte sa budeme modliť, ale keď dnes pôjdeme cez dvere toho kostola, tak povedzme si tri veci. To chcem, aby sme s tým odišli. Že prvá je to, že nič nie je definitívne. Že všetko Boh tvorí nové. Majme ako keby takú túžbu po tej novosti Boha. Nevráťme sa do tých starých kolají. Nebuďme tí, ktorí naozaj budú a prúderne dávať pozor, či tá šálka je tak, jak má byť. Obraz. Som slobodný, Bože, pred Tebou. My v nejakých piesňach spievame, že chcem ísť tam, kde tvoj vietor, kde tvoj duch nás vedie. Chcem sa hýbať tam, kde tvoj stĺp pôjde, tak jak Izraeliti, keď vychádzali z Egypta. Ale potom, keď príde na lámanie chleba, my ako keby sme mali len ten svoj vychodený svet, kde sa cítime bezpečne a kde nejdeme. Prvá vec je, že hľadajme naozaj to, čo tvorí nové. V nás, okolo nás, v našom živote. Druhá vec je, stretníme seba. Nebojme sa stretávať seba. Nájdeme nádheru Boha, ktorý je v nás. A tretia vec, že skúsme byť tí, ktorí možno niekedy nebudú tak veľa hovoriť, keď budeme mať čas s Bohom. Modlitba to nie je len o tom, že my hovoríme. Pre mňa je modlitba čas strávený s Bohom. Že som ja a On. A keď vstúpim do hĺbky Jeho blízkosti, keď to zachytím, tak naozaj nám to zachutí. Nič nie je lepšie. Posledné 2 roky, každý rok sa pýtam Pána na nejaké slovo, na nejaký citát,
z Biblie, alebo hej, čo ma má sprevádzať. A posledné dva roky, aj tento rok to mám, sa to nezmenilo, že hľadaj radosť v Pánovi a dá ti, za čím túži tvoje srdce. Hľadaj radosť v Pánovi a dá ti, za čím túži tvoje srdce. Hľadaj radosť v Pánovi a dá ti, za čím túži tvoje srdce. Chceme aj teraz, Pane, ísť tak hlbšie. A možno, keď je to potrebné, nastav nám zrkadlo, aby sme zbadali seba v takej originalite Tvojho stvorenia. Ak je to pre nás dôležité, tak daj, aby sme mohli, tak je v tom žalme napísané, že skúste a presvedčte sa, aký dobrý je Pán, tak daj nám tú skúsenosť. Chceme byť teraz pred sebou, v Eucharistii, chceme ísť do tej hĺbky nášho bytia a toho spojenia s Tebou. A viem, že aj dnes môžeš robiť nové veci. A my sme tu preto, lebo sme hladní po tom, čo Ty robíš, to, čo nás pozývaš, ako nás chceš premieňať. Tak konaj Ty, Pane. Amen.